Parlamentné voľby máme za sebou. Aj pod Tatrami sme zaznamenali vyššiu volebnú účasť. V našej reportáži sa pozrieme, ako dopadli výsledky za obvod Poprad, kde spadajú dva okresy, Poprad a Levoča. V sobotu o 7 hodine ráno sa otvorili volebné miestnosti. Už v dopoludnejších hodinách bola zaznamenaná vysoká účasť. Ľudia čakali v radoch, aby sa dostali k volebným urnám. Ľudia doslova chcú voliť. Za hodinu nám prišlo odvoliť vyše 100 voličov. To tam plné. Som prekvapený, to ešte som nevidel. Bývalý prezident Andrej Kiska prišiel voliť o 10. hodine na mestský úrad a okolo 11. hodiny predpoludním odvolil vo Veľkej aj primátor mesta Poprad Anton Danko so svojou manželkou. Vyššia volebná účasť bola zaznamenaná nielen na Slovensku, ale aj v okresoch Poprad a Levoča. Volieb sa zúčastnilo 72 531 voličov, čo tvorí 65,47%. Zaujímavý je aj fakt, že sme mali dosť veľa voličov z cudziny, až 1659. Oproti roku 2016 ide o takmer 6-percentný nárast. Najväčší počet hlasov získala strana Oľano, a to aj v rámci obvodu Poprad. Čiže obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, títo získali 19 492 platných hlasov, čo tvorí 27,19%. Na druhom mieste bol Smer, sociálna demokracia s počtom získaných hlasov 11 051, čo tvorilo 15,41%. Na treťom mieste bola strana Za ľudí so ziskom 7142 platných hlasov, a čo to bolo 9,96%. Na štvrtom mieste boli Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko. A na piatom mieste bola strana Sme rodina. V týchto parlamentných voľbách sa našli aj neplatné hlasy a nebolo ich málo. V obvode Poprad sa číslo vyšplhalo až na 857 a zaznamenali sa aj dve porušenia zákona. Prvýkrát máme pri týchto voľbách dvoch prestupcov, ktorí neodozdovali nepoužité hlasovacie lístky do nádoby na to určenej, takže bude to mať prestupkovú dohru, za čo každému hrozí pokuta vo výške 33 eur. Mali sme medzinárodných pozorovateľov z Anglicka, jedna slečna bola z Talianska, potom s nimi bol aj náš pozorovateľ. Kladli také, myslím si, také všeobecné otázky, či teda prebiehajú voľby v poriadku, koľko voličov dovtedy odvolilo. Najdlhšie sčítavali hlasy v meste Levoča. Na okresnom úrade v Poprade tak uzavreli voľby až v ranných hodinách. Členovia okresnej volebnej komisie skontrolovali výsledky a zápisnicu odovzdali až po 7 hodine.